Penzisti, ktorí poberajú dôchodok zo zahraničia, majú aj v tomto roku povinnosť oznámiť sociálnej poisťovni aktuálnu výšku dôchodku, ktorú dostávajú z cudziny. Na oznámenie výšky dôchodku zo zahraničia ostáva už len pár dní, a teda informáciu je potrebné zaslať už do 31. augusta. Oznámenie o výške dôchodku zo zahraničia sociálna poisťovňa potrebuje pre určenie sumy 13. dôchodku. Ten bude tento rok vyplácať už v novembri, čo je o mesiac skôr ako minulý rok. Postup pri oznámení dôchodku zo zahraničia je podľa poisťovne jednoduchý a je rovnaký ako minulý rok. Dôchodcovia môžu využiť elektronický formulár dostupný na webovej stránke sociálnej poisťovne. Vyplnia v ňom základné identifikačné údaje, výšku naposledy vyplateného dôchodku z cudziny a e-formulár odošlu do poisťovne. V prípade, ak majú akékoľvek otázky ohľadom vyplnenia alebo odoslania elektronického formuláru, môžu kontaktovať naše informačno-poradenské centrum na bezplatných telefonických linkách 0800 123 123 alebo 0800 500 599 a naši kolegovia im ochotne poradia a pomôžu.